Ja, tak ako mnoho iných ľudí, som videl slovo hladovka napísané a nikdy som tomu nevenoval extra pozornosť. Keď som dostal diagnózu od doktora, že mám rakovinu a jedna z možnosťou liečenia rakoviny bola liečenie rakoviny Bruceovou metodou a jeho recept bol 42-dňová hladovka. Keď som dostal diagnózu od doktora v sobotu, tak do ďalšej soboty som prečítal 10 kníh o liečení rakoviny a jednou z nich bolo tá Bruceová metóda liečenia rakoviny a tá mi dávala zmysel. Doktori hovoria, OK, vyrež to a chemoterapia a na druhej strane knižky Bruceovej hovoria, že ako môžeš vyliečiť orgán, ak časť z neho vyrežeš a zahodíš preč. A toto mi dávalo zmysel, dalo mi to význam. Ale ak začneš 42-dňovú hladovku, tak vyhľaduješ rakovinový nádor. Samozrejme, stratíš veľa váhy, ale budeš sa cítiť oveľa lepšie a budeš mať viac energie, čo je prekvapivé. Toto mi dávalo veľký zmysel. Krátka knižka, okolo 120-130 stránok a ja som sa rozhodol, že ja to urobím. Robil som prípravu predtým. Bez tej prípravy verím, že by tá hladovka bola ťažká, ale robil som detoxifikáciu 42 dní pred hladovkou. Hladovka bola úplne pôžitkom. Ideš cez mentálne stavy, hlavne počas dňa na deň 32-33 už nemyslíš tak, ako si myslel na začiatku, na tom dni 1 a 2. Mal som problém popísať, alebo je to ťažké popísať celé. Musíš prežiť ten zážitok, tú skúsenosť. To je ako keby si bol úplne zaľúbený do niekoho a tá láska je tak silná, že jediná osoba, ktorá to môže rozumieť tomu, si ty. Ale ten zážitok prežiť to cez svoje srdce je veľmi silný. Keď som prvýkrát začal, mal som asi 97 kg. Bolo to samozrejme extra váhy, ale počas môjho dospelého života som mal váhu medzi 75 do 90. Ale potom z určité okolnosti som proste nesprávnou životosprávou. Pil som veľa vína, jedol som veľa nekvalitných jedál a tá váha pomaličky rástla hore. Bol som asi 97-98 kg váhy. Počas tej prípravy detoxifikácie som schudol asi 6 kg a potom počas 42-dňovej hladovky som zišiel z 93 do 66. Všetko to tady sa strácalo. Keď neješ, tak tam není žiadny pohyb vnútri, žiadne zvuky. Všetko sa stráca a spľašťuje. Pokožka sa natiahne a trošku visí, sa uvoľní. Niektorí ľudia, áno, keď sú veľmi nadváhoví, tak tá koža sa musí odstrániť chirurgicky, ale ja som nebol až tak vysoko s váhou, aby tá koža sa uvoľnila a visela na mne. Pociťoval si stratu svalov? Nie, necítil som sa slabý alebo stratu svalovej hmoty. Nikdy som nebol svalnatý človek. Moje svaly sú len čiste pre dennodennú prácu. Svaly boli stále tam. Je silnejší teraz. Mám teraz 75 alebo 76 kg teraz. Ja som si len všimol, že telu sa to páčilo, tá strata váhy. Čokoľvek sa dialo v mojej hlave, bolo veľmi ľahké, sa vznášalo. Je to veľmi ťažké popísať, ale cítil som sa veľmi ľahko, ako keby som sa vznášal nad zemou. To bolo úplne nové pre mňa, ja som to nikdy predtým neurobil. To bolo úžasné.
keď niečo poviem ľuďom, že oni hovoria na mňa, že ten človek nedol 42 dní, oni sa dívali na mňa ako na blázna. Nepotrebuješ jedlo. Potrebujeme jedlo ako medicínu, ale ak sa dívame na jedlo, ako to chutí dobre, ako to vonia dobre, dáme si dezert, 3., 4., 5. a rastieme veľa do šírky. Je to tak chutné a také dobré. Ale my nepotrebujeme toľko, aby sme prežili. My potrebujeme minimálne množstvo jedla, aby sme prežili. A potrebujeme ho poriadne prežiť. Jedno z úžasných prekvapení alebo objavení pre mňa bolo prežúvať poriadne jedlo. 100, 120, 200 krát prežuť poriadne, aby nebol nápor na žalúdok. Ja neviem. Ja som robil všetko. Nebol som, že unavený, alebo čo. Deň 32 do 33, do dňa 32-33 som denne chodil 10 kilometrov. 6 zo 7 dní v týždni by som chodil 10 kilometrov denne a pomáhal som kamarátovi šoférovať denne, nosiť morské riasy na kamión, nakladať a vozil som ich. Najdlhšia trasa bola denne 650 km jedna cesta, čiže 1300 km denne som šoferoval. Trvalo mi to asi 15 hodín. To nebolo na začiatku tej hladovky, ale to bol asi týždeň 4, štvrtý týždeň. Deň 22 do 32, 28 do 32 som robil 6 tých ťažkých, dlhých výletov šoferovania zo 7 dní, čiže 6 dní v týždni. Ale potom som mu povedal, že som unavený, že nejem, takže som to nechal. Ja som pil veľa vody, 3 litre vody a potom od 6 rána do 6 večera som mal šálku čaju. Nebol to čierny čaj. Špeciálny čaj, laxatívny na... A ak máš tých 10 čajov denne a to máš 5 litrov nápojov denne, tie dni, kedy som mal najviac za deň prázdniny, som pil 5 až 8 litrov vody a tekutín. Na záchod nechodil som každých 50 minút, ale postupne sa to upraví tak, že chodíš raz za pár hodín. Teraz by som pravdepodobne robil si poznámky z toho. Ja som bol úplne úžasnutý z toho, akú disciplínu som to mal. Behom tých 6 mesiací od diagnózy od doktora do mojej druhej biopsie, 6-7 mesiacov, ja som bol úplne úžasnutý, ako disciplinovaný som bol. Metodicky. Vieš, rakovina ťa vystraší. Tá druhá biopsia ukázala nič. Prvá ukázala rakovinu a druhá neukázala už nič. Dôležitejšie je všetko to, čo ide, čo sa ti odohráva v hlave, než to, čo sa odohráva v tele. Je to dôležitejšie to, čo sa odohráva v hlave. Mnoho testov bolo hlavne o čítaní krvi, rozbor krvi. Všetky tie čítania v krvi boli vysoko, analýzy. Ukončil som fáz 22. septembra a v oktobri som mal biopsiu. Ja som myslel, že tie hladiny budú úplne dole a oni úplne vystrelili dohora. Ja som si povedal, no do frasa. Ja som si povedal prvýkrát, že som zmrhal 6 mesiacov času, mal som počúvať doktora a ísť na operáciu. Ale našťastie, toto bolo piatok, ja som bol potom víkend preč a potom som išiel rozprávať s jedným učiteľom, s profesorom Monash univerzity
A som si potom povedal po tom rozhovore, že ale áno, urobil som správnu vec. Potom neskôr pár dní som mal zase analýzu krvi a už som si povedal, musím vyprázdniť hlavu. A čestne, od stredu novembra do stredu decembra po ďalšiu biopsiu som sa uvoľnil v hlave a všetko sa zo mňa zlúpalo dole ako ďalšia moja koža. Všetky tie negatívne myšlienky, tá konštrukcia mňa. My si všetci vytvárame ako seba, ako svoju osobu. To si všetko vytvárame v hlave. A ja som cítil všetko tie starosti, tá fyzická senzácia sa zlúpala zo mňa. A ja som prišiel potom za doktorom a on hovorí, prepáčte, ale ja vám nemôžem nájsť žiadnu rakovinu vo vašom tele. A on povedal vážne, ako prepáčte, áno, že prepáč, nemôžem ti nič nájsť. To bolo úľava, to bola radosť. Bolo to ťažké vrátiť sa naspäť k normálnemu stravovaniu po 42 dňoch. Ja som nechcel jesť. Ja som pomaly začal na kaši z jačme, ovsených vločiek na kaši. 25. septembra som skončil hladovku, 26. septembra som mal misku ovsených vločiek. Pil som stále vodu a čaje, ale pridal som tú kašu. Potom som mal jablka rozvarené a v strede druhého týždňa som mal napárenú rybu so zemiakmi, všetko mäkký stav, mäkké veci, ktoré boli ľahko stráviteľné. Nechcel som, aby žalúdok mal zase veľký nápor pracovať. Pil som veľmi veľa vody a ja nebol som hladný. To je prekvapivé, nebol som hladný. Ja som mal 66 kg na konci hladovky. Myslím, že keď som začal ísť, tak potom, keď som mal vianočnú večeru, tak som bol na 70 kg. Nebol som hladný. Nepotreboval som jesť. Necítil som potrebu. Keď som pribral tých prvých 4-5 kg, tak som sa cítil oveľa silnejší. Tá únava tých posledných 10 dní hladovky zmizla, sa vytratila, pretože áno, prijal som výživu a nejakú tú váhu. A potom rok sa moja váha udržala na 71-72. Potom som zlenivel a som začal jesť kadečo iné, sušené ovocie. Nešiel som naspäť do tých starých ciest, ale jedol som viac. Tá váha pomaličky začala, išla na 75, 76, vyskrabala sa na 78 a som si povedal, no toto už nie, to už sa nedá takto, to nie je možné. Potom 6 mesiacov, pred 6 mesiacmi, keď som odišiel z Austrálie, som bol v Indii, v Chorvátsku a to jedlo bolo tak úžasné. Také jedlo. A to víno, ktorého som sa nedotkol 3 roky predtým. A pomaličky som vyšiel hore s váhou a v Malajzii sa to všetko zase upravilo a kleslo dole. Myslím, čo potrebujeme robiť ako ľudia, prestať jesť, až pokiaľ telo začne strácať váhu a to je tvoja prirodzená váha. Potom pomaličky sa vyšplhá hore, ale nie veľa. Počas tej hladovky 42-dňovej bol to deň, kedy si povedal 42 dní a že toto je deň, kedy prestávaš? Nie, tam nebol žiadny impuls, aby som začal jesť. Ja som sa na to pozrel ako na program, lebo v tej knihe ten Bruce hovorí, že to je program na 42 dní a urobil som si takú mapku, kde som si nakreslil body a odfajfkoval som postupne dni. Bolo tam také body, na ktorých som odfajfkával, čo som všetko urobil. Bol to 42-dňový program.
Necítil som žiadne iné impulzy na dni 42-43 a potom už som sa musel proste ukončiť ten program a ísť naspäť k jedeniu zemiaky dusené. Jak si sa cítil, keď si dal prvé sústo tej kaše ovsenej vločiek? Dal som to do úst a nechal som to sedieť v ústach pomaličky, so slinami, sa to premiešavalo a úplne sa to zmenilo na tekutinu. Neboli tam žiadne hrudky, nič, všetko to bolo rozpustené. Jedol som to veľmi pomaly a potom som si uvedomil, že musím všetko pomaly prežúvavať. Úplne podvedome som to pomaličky vychutnával a prežúvaval a nechal sedieť v ústach. A potom to pomaličky klesalo dole. Žiadny efekt tam nebol. Potom som si uvedomil, že na konci toho programu musím začať jesť zase. Pravdepodobne aj kvôli tomu, že som videl, že som veľmi chudý, hlavne v tvári. Vyzeral som ako strašiak. Líca idú dovnútra, okolo očí zmizne sval a najväčší orgán tela sú oči. Počas hladovky myslel si na smrť, na možnosť smrti? Nie, ja nie som až taký tragický. Nemyslel si, že ideš úplne vyhladovieť. Mal som v to veľkú dôveru. Musíš rozumieť, že v tých prvých 2 týždňoch som prečítal 15 až 20 kníh. Oni používajú slovo alternatívne, ale ja to nepoužívam, lebo tie iné metódy, než len tie, čo vysekni, vyrež a chemoterapiou zabí. Čítal som knihu od Caroline Myss, sestra mi to dala. Boli tam CDčka, asi 6 CDček, ktoré som počúval, 6-7 hodín. A ona popísala choroby, aj rakovinu prostaty. A prešla v tom cez systémy, ako my si tú chorobu vytvoríme v hlave. A ja si myslím, to bolo úžasné. Ja som bol veľmi presvedčený, že ja som si tú rakovinu prostaty vytvoril sám. A celý môj život som si myslel, že moja žena mi zvykla hovoriť, že ja som veľmi nestarostlivý človek. To si vytvoríš sám v sebe. Doktor hovorí, máš rakovinu. A ja nemôžem akceptovať jeho metódu, lebo ja celý život som si to sám vytváral. Ja som mal prirodzenú, myslím, že to je to slovo, prirodzenú dôveru, že to bolo vytvorené tu vo mne vnútri a že toto je tá správna cesta, ktorú mám ísť. A cítil som sa veľmi som tomu dôveroval. A keď máš niečo také ako motiváciu, iba preto, že chceš žiť, že chceš pokračovať vo svojich vzťahoch. Bola to tá dôvera, tá istota iba pre mňa, nie pre iných, iba pre mňa, ktorú som cítil. A neskôr potom, ak teraz by sa ma niekto opýtal, nerobil by som to žiadnym iným spôsobom. A snažím sa teraz odolávať, rozprávať ľuďom, aby som im odporučil hľadovku, ale choď preč od doktorov a nebolo by to fér, ak by som nahováral ľuďom na hľadovku teraz. A namiesto toho nájdi svoju vlastnú cestu. Fungovalo to mne. Neznamená, že keď to fungovalo pre mňa, bude to fungovať aj pre teba. Ale keď som prešiel cez tieto časy v roku 2005-2006 a potom som zistil, že môj sused má rakovinu a jeho manželka rovnaký rok, 45 asi, obidvaja s diagnózou rakoviny a od diagnózy od doktora v Melbourne bola v rakve
6 mesiacov neskôr a jej partner 9 mesiacov neskôr. A toto pre mňa bolo veľmi smutné. Mali chemoterapiu, operáciu. Bolo to... Tá smutná časť bola to v tom, že oni obidva chceli veľmi žiť. A zvláštne Robin v Melbourne. Čo robíš, keď začneš rozprávať s ľuďmi o tom, myslím, že to bolo to isté aj pre mňa, že tá obava prichádza, strach prichádza. To môžeš prečítať z ich tváre. Vidíš ich tvár, rakovina. Niečo, čo ohrozuje život. Áno? Máš fear, obavu. Obáva kontroluje všetko. To je to, čo ťa zabije. Strach ťa zabije. To je to, čo ich zabije. Bolo to tak smutné vidieť tých dvoch ľudí, rakovina úplne cez ich celé tela. A bolo veľmi smutné vidieť, ako rýchlo umreli. Oni bojovali nepriateľa zvonku. A niektorí ľudia si povedali, a ja to idem poraziť a bojovať voči tomu. Toto je to, čo ťa zabije. Lebo čo ti robíš, ty vlastne zvyšuješ v sebe napätie a ideš bojovať proti niečomu, čo si myslíš, že je vonku, ono to je vnútri tebe. Musíš sa opýtať otázku, prečo je to vo mne? Prečo stvoriteľ položil vo mňa? Čo sa idem naučiť z tohoto? A potom, ak si to zmeníš, tak sa nemáš viac obavy. Potom, jak môžeš uvariť vajíčka na tvrdo, keď nevieš, jak sa to robí? Iba preto, že máš nejakú vec v sebe, ktorá ťa ide zabiť, ale ak to otočíš opačne, čo sa môžem z tohoto naučiť, jak to môžem rozanalizovať? A preto som toľko čítal. A tam je toľko informácií všade dookola. Ale keď začneš čítať a filtrovať informácie, reorganizovať ich, si povieš, že to není skutočnosť. Uvedomuj si, čo sa cíti dobre, čo ti vyhovuje. Ale ak si povieš, že silou, ja to idem poraziť, ale namiesto toho, ak sa radšej pozrieš na to z toho obrazu, že toto je dar pre mňa, aby som si uvedomil mnoho vecí o živote. Nájdeš na tej ceste vec, ktorá sa volá láska. A láska, to nie je láska, ktorú Hollywood hovorí, ale to je láska samého seba. Ty sa, ja sa mám rád. Láska voči samého seba. Lebo láska generuje lásku a energiu. Generuje energiu, rôzne báječné pocity. Toto táto vec, v ktorej cestujem, ten taxík z 60-70 rokov, idem sa o neho postarať dobre. A toto sa prejaví v každej inej situácii v živote. A nepotrebuješ nikoho a nič, lebo ty si sa našiel sám v sebe. Našiel si lásku a tá rastie vonku ostatným. Ak mi niekto povedal teraz, že idem do Melbourne a mi niekto povedal, že máš rakovinu cez celé svoje telo, nevadí mi to. Vôbec by mi to nevadilo, lebo ja už som na úplne inom mieste. Svoje telo naozaj vnímam ako taxík, v ktorom cestujem. A každý deň budem vďačný za toto, čo sa mi stalo, za ten zážitok, za tú skúsenosť. A teraz, keď som bol so synom a s dcérou na pár dní, len s nimi, keď som sa prechádzal po pláži, len to je jednoduchý pohyb nôh a rúk, dýchanie čerstvého vzduchu, trošku slnečka. Čo ešte by si mohol chcieť? Čo ešte by si chcel?